Argentínske tango už dávno nie je na Slovensku neznámym pojmom. Komunita tanečníkov sa stále rozrastá, čoho dôkazom je aj 4. ročník festivalu, ktorý v týchto dňoch prebiehal v Bratislave. Tým TVR si túto príležitosť nenechal ujsť. Bratislavský tango festival prilákal do nášho hlavného mesta tanečníkov z celého sveta. Ide vôbec o najväčšie podujatie svojho druhu, ktoré sa na Slovensku organizuje. Hoci tento festival nemá zatiaľ dlhú tradíciu, z roka na rok si získava stále viac svojich stúpencov a stáva sa tak súčasťou jesenných atraktívnych projektov Bratislavy. Nie sa tomu čo diviť, prostredníctvom profesionálnych lektorov a tanečníkov sem prináša veľký kus Argentíny. Máme tu 3 páry významných lektorov, celosvetovo známych a naozaj výborných, takých hviezdnych by som ich nazvala. Sú to Argentínčania a teraz sem prišlo vyše 400 tanečníkov tanga z celého sveta, vlastne z okolo 40 krajín z celého sveta. Tango je jeden z najslavnejších párových tancov, pre ktorý je typicky silný prejav tanečníkov, improvizácie a pútavá hudba. V kuloároch sa hovorí, že tango si nevyberá človek, ale naopak tango si vyberá človeka. Keď som počul môj prvý tangové hudby, asi mal som 5 alebo 6 rokov. Môj otec počul veľa tangové hudby, staré tangové hudby a páči sa mi to. A potom som rozmýšľal, prečo nie stancovať. Hovorí sa, že je to tanec objatia a to ambrazo, objatie, je vlastne celé to know-how toho tancovania. A vlastne s mojou manželkou už tancujeme 8 rokov a vlastne to objatie nám zostáva aj pri tom tancovaní, aj v živote potom. Je to práve v tom zaujímavé, že je to iné ako iné tance, ktoré sa bežne učíme, lebo neučíme sa kroky, neučíme sa rôzne zostavy, nie je to o tom fyzičnom a o tej technike, ale je to skôr taká osobná výzva. Čiže každému to tango prinesie do života to, čo akurát potrebuje. Treba sa vedieť otvoriť, aby človek mohol komunikovať s tým partnerom, či už jeden alebo druhý, aby vnímal toho partnera, aby mu rozumel, pretože tango je o improvizácii. Nie je to vždycky iba také veselé, je to aj také hlboké, je to aj vášnivé. Človek musí prekonávať aj samého seba, aj strachy. Boli sme sa pozrieť na 1 hodine a to nás chytilo. Proste nás to chytilo a už nás to nepustilo 5 rokov. Takže... Čo vás na tom chytilo? Všetko. Kde inde sa môžete objímať s druhými ženami a nikto nežiadli.